V bankovom výpise zadáme číslo bankového výpisu s tým, že vyberieme druh dokladu z ponuky zadanej v nastavení pre bankové výpisy, ikona ozubené koleso, zadáme dátum a uložíme hlavičku. Vyberieme kontáciu. Na úhradu faktúry si môžeme zadať kontáciu s možnosťou, aby protiúčet sa vybral z faktúry. Vrátime sa. Dobre, k bankovým výpisom. Variabilný symbol opíšeme z výpisu. Suma sa nám skopíruje zo zaúčtovanej faktúry a uložíme. Pokračujeme napríklad bankovými poplatkami tým, že zadáme záporné znamienko, určí sa strana zaúčtovania.